Isto ste aj vy počas Vianočných sviatkov pribrali a preto sme si prišli dnes poradu, ako schudnúť pomocou čaju. A tu som si prizvala našich dnešných odborníkov, pána Ondrejčíka a pani Ondrejčíkov. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako ste už naznačili, ja si myslím, že mnohí z nás majú teraz takú po tých Vianočných sviatkoch dilemu, že čo vlastne jesť a koľko, aby sme boli opäť štíhli a opäť fit. Samozrejme, naše nielen pečenie, ale celé tráviace ústrojenstvo dostalo zabrať. A na to sú výborné čaje. My sme ich pripravili tu na niekoľko, ktoré nám môžu pomôcť jednak schudnúť a jednak vlastne upraviť tuk v krvi, tuk, ktorý sa už viazal v našom tele a vlastne dostať aj pečeň do normálu. Na to sú výborné čaje úlong. K tým úlongom samozrejme pridáme čaj, ktorý je veľmi slávny, volá sa puer, ale zase puerov a úlongov je celá škála. Z tejto celej škály skúsme vybrať tie najslávnejšie alebo tie najlepšie. Na aké báze funguje tento čaj? No, čaj funguje na tom, že vlastne zloženie toho čajového listu technológiou, ktorou sa vyrába úlong, je vlastne tak posilnené, že dokáže naozaj očistiť pečeň, odburávať tuky, či už voľné alebo viazané, znižuje krvný cholesterol a vôbec dáva celý organizmus do poriadku. Úlong je vlastne slovo, ktoré sa pochádza z názvu Wulong, čínsky čierny drak. A skrátkou vzniklo slovo úlong. Je to vlastne čaj, ktorý je tak na pol ceste medzi zeleným a čiernym čajom. Má vlastnosti zeleného čaju, to znamená, zachováva si všetky liečivé vlastnosti, ale chuťovo sa jemne blíži k čaju čiernemu. No a veľmi typické úlongy nachádzame napríklad na ostrove Tajvan. Takže z tých tajvanských úlongov, čo tu máme pripravené, máme tu veľmi krásny a slávny jade úlong a máme tu gaba úlong. Takže gaba úlong je zvláštny čaj, ktorý je špeciálne spracovávaný a okrem toho jade úlong. Ale okrem tajvanských úlongov sú slávne samozrejme aj čínske, kontinentálne úlongy a to hlavne z hôr Wuyi, ktoré sú vyslovene slávne tým, že vlastne tam vznikli prvé úlongy. A odtiaľ je to Tachung Pao, veľké šarlatové rúcho, ktorý skutočne vyzerá ako čierny čaj, ale je to tmavý úlong. A samozrejme vedľa neho veľmi slávna železná bohlyňa milosrdenstva Tikuanin. Podľa čoho si človek vyberie ten správny úlong, ktorý vyhovuje práve jemu? Ja myslím, že úlongy sú všetky veľmi dobré a je dobre si vybrať podľa chuti. Základný, ja by som povedala, taký rozdiel je, že tie úlongy, ktoré pochádzajú z kaňonov hôr Wuyi, pretože tam rastú nie na plantážach, ale naozaj v kaňonoch, hlbokých kaňonoch medzi vysokými skalnými stenami, vyslovene rastú v týchto skalách, sú viacej fermentované. Sú fermentované asi tak na polovicu, to znamená, že sú tak na pol ceste medzi zeleným a čiernym čajom, a majú takú jemne dymovú, ale veľmi neodolateľnú chuť. Na rozdiel od toho, keď sa dostaneme na ostrov Tajvan, ktorý je typicky fantastickými úlongami, ktoré sú výborné teda na zoštihlenie postavy, tak sa dostaneme vlastne do kráľovstva úlongov, ktoré majú veľmi prirodzenú kvetinovú vôňu. To znamená, že voňajú naozaj, ako by tam bola pridaná nejaká esencia z kvetov, ale nie je. Je to naozaj len čistý čajovníkový list, ktorý je technologicky spracovaný tak, aby krásne voňal. Takže tieto tajvanské úlongy sú fermentované veľmi jemne, majú krásnu kvetinovú vôňu a možno aj podľa toho si ľudia môžu vybrať, či im sú bližšie veľmi ľahučké čaje s krásnou kvetinovou alebo mliečnou vôňou, alebo čaje, ktoré sú trošku ťažšie, dymovejšie a majú ten efekt takisto veľmi silný. Ja by som to doplnil, že výber čaju je vlastne ako výber nášho oblečenia. Podľa toho, aká je nálada, aké je počasie a jaká je okolnosť, podľa toho si ten čaj môžeme vyberať. Či pôjdem do kvetiniek a k dievčatám, alebo pôjdem do takých výrazných, silnejších dymových čajov, a pôjdem k chlapcom. Takže vlastne tých čajov je tak strašne veľká ponuka, že skutočne človek si môže na každý deň a na každú hodinu vybrať úplne iný čaj a podľa jednotlivej chuti a podľa jednotlivých okolností. Ja by som sa možno zastavila pri tom, čo teraz pijeme. Je to úlong, ktorý sa nazýva tak stručne gaba. Gaba je zvláštny čaj, pretože vznikol po výskumoch japonských vedcov, ktorí sa snažili uchovať potraviny čo najdlhšie čerstvé a zvýšiť ešte ich liečivý efekt. A skúšali vlastne procesy vákua alebo vákuovania potravín a toto vlastne využívajú tieto tajvanské úlongy typu gaba.
či už sú vysokohorské, pestované v horách Ališanu alebo v ďalších pohoriach tohoto prekrásneho ostrova, tak vlastne, kým sa ten čaj pripravuje, tak sa dostáva 7-krát počas viac ako jedného dňa do vákua. To znamená, že vlastnosti toho čajového listu sa veľmi menia. A ten čaj nie len zoštihluje postavu, ale dávajú každým smerom veľmi harmonicky do poriadku. Takže je to úplný hit. Momentálne ešte vlastne čaj GABA nemajú ani výrobcovia a obchodníci v Tajpej. Naozaj sa nachádza len priamo u výrobcov na čajových plantážach. A sme veľmi radi, že sme ho dostali do našej čajovni a verím, že aj táto jemná, nádherná chuť a tento krásny čaj pomôže mnohým ľuďom. Ja mám dobrú správu pre tých, ktorí majú radi zelený čaj, pretože GABA sa robí nielen v úlongu, ale robí sa aj ako zelený čaj. To znamená, táto špeciálne technologické spracovanie, ktoré sa vlastne robí v tom váku, sa robí aj pri zelenom čaji. A fakt je to skutočná rarita, lebo keď pôjdete kdekoľvek v Tajpe alebo kdekoľvek na Tajvane do hociakého špecializovaného čajového obchodu, tak tam GABA čaj ani zelený, ani úlong nenájdete a o to viac sme radi, že tu na Nitre ho môžeme nájsť. Ak chce človek schudnúť pomocou tohto čaju, pomocou týchto úlongov, je potrebné absolvovať nejakú kúru, alebo naopak stačí, ak to pije len niekedy priebežne? Áno, kúra je najlepším riešením. Samozrejme, taká, by som povedala, intenzívna čajová kúra veľmi, veľmi pomôže, pretože vtedy je ten čaj taký najúčinnejší. To znamená, že treba si vybrať niektorý z týchto vynikajúcich úlongov a nasadiť ho, vlastne pripraviť si ho každý deň. Každý deň vypiť aspoň 3 deci tohoto čaju. Ten čaj je viac nálevový, to znamená, že listočky čaju môžeme zaliať niekoľkokrát za sebou, kým zostávajú teple pri jednom posedení. Tým pádom dostávame toho nálevu dosť a dostaneme aj všetky liečivé lístky vlastne z tohoto listu. To znamená, že ja by som veľmi odporúčala v priebehu 2 až 3 týždňov si urobiť takú kúru, že vlastne urobiť si aspoň jednu takúto dávku čaju denne. Môže to byť do poludnia alebo popoludní, veľmi dobre pôsobí a naozaj aj tie tuky, ktoré ešte momentálne v potrave prijímame, dostaneme preč, ale veľmi odporúčam zaviesť aj takú jemne striedmejšiu stravu, naozaj, aby sme odľahčili telo a potom je efekt úlongov na zoštíhlenie a na regeneráciu vlastne celého tela veľmi výrazný. Ja zase trochu doplním a poteším tých, ktorí budú robiť takúto kúru, že majú niekoľko vecí, takých dôležitých, že človek nemusí piť jeden a ten istý úlong. Vlastne všetky tie úlongy majú tú istú vlastnosť. To znamená, že počas tej kúry môžem kľudne použiť raz jeden, raz druhý, raz tretí úlong, čiže cez tie kvetinkové a cez tie dymové vône môžem ísť. A čo je veľmi dobrá správa pre tých, ktorí nechcú chudnúť, netreba sa báť. Keď ten čaj budú piť ako ja, tak nechudnem, pretože vlastne ten čaj upravuje metabolizmus. Ale čo je veľmi zaujímavé vlastne po týchto Vianociach je, že upravuje to aj hladinu cholesterolu, upravuje to hladinu cukru a celkovú takú vitalitu a energiu. Takže keď sa človek niekedy naje a má ho ťažší žalúdok alebo jednoducho chce nejakú takú pohodu, tak ten úlong je fakt veľmi dobrý nápoj, ktorý vlastne umožní vlastne človeku v pohode existovať. Mňa veľmi zaujíma, tuto v tejto miske máme nejaký čaj, ktorý si vyzerá ako červené čili papriky. Môžeme si niečo o tom ešte povedať? No to nie je úlong, ale ja som ho priniesla len na ukážku, pretože ešte existuje veľa byliniek ďalších, ktoré pomáhajú vlastne zoštíhleniu postavy. A kustovnica je jedna z nich. Kustovnica čínska, vlastne to sú plody kustovnice, je to rastlina, ktorá rastie predovšetkým v severnej Číne a vôbec vlastne v tejto východnej Ázii je veľmi hojná. Tradičná čínska medicína ju veľmi využíva práve vďaka tomu, že výborne pôsobí na dráhu obličiek, na dráhu pečene a znižuje nielen hladinu tukov v krvi, ale aj hladinu cukru. To znamená, že pre tých, ktorí sa prejedli vianočnými zákuskami a ešte v tom hodlajú pokračovať, alebo majú problémy naozaj s hladinou cukru v krvi, je to jeden z výborných čajov, ktorý odporúčame. Ale rovnako pôsobí napríklad aj čaj rooibos a ďalšie čaje, ktoré vlastne prirodzene znižujú hladinu cukru v krvi. A opäť mi nedá zase dať nejaký tip k tej kustovnici. Tá kustovnica je zaujímavá aj tým, že nemusíte si robiť kustovnicu samostatne, ako samostatný čaj, ale môžete tú kustovnicu kľudne pridať do niektorej iného čaju, proste či už do čierneho, alebo do zeleného, alebo nejakého ďalšieho, do pár tých zrniečok a vlastne alebo tých plodov a vlastne môžete mať takú kustovnicu vlastne s ďalším čajom spojenú.
Tieto úlongy sú liečivé čaje. Je tu možnosť hovoriť aj o nejakých nežiaducich účinkoch alebo sú určené nejakej konkrétnej vekovej kategórii? Nie, vôbec nie. Úlongy pri tom pití, ako hovoríme, vlastne kľudne, keď sa urobí každodenná kúra, pijú sa určitý čas, nemajú žiadne negatívne účinky. Samozrejme, ak ľudia užívajú nejaké výrazné lieky alebo majú nejaké naozaj výrazné ochorenia, môže sa to konzultovať s ošetrujúcim lekárom, ale je to v podstate účinok ako čaj. To znamená, ak môže niekto piť zelený alebo čierny čaj, tak úlongy sú na tej istej báze a vôbec sme sa ešte s žiadnymi kontraindikáciami nestretli, takže ja ich odporúčam aj deťom, pokiaľ by ste nechceli, aby vlastne dostali do tela určitú dávku teínu, ktorú samozrejme obsahujú, tak ako každý čaj, tak odporúčame používať vlastne až druhý nálev pre deti, pretože teín je ľahko rozpustný, už v prvej minúte sa vyluhuje a keď zalejeme lístočky ešte raz, tak už vlastne žiaden teín sa v čaji nenachádza a ten nálev je vhodný pre deti. Takže aj pre deti, ktoré prípadne tie kilá nevybehajú, tak môžeme pripraviť takú malú kúru s úlongou, alebo rovnako na očistú pečenie a na to, aby vlastne sa ten organizmus detsky dobre vyvíjal, odporúčame samozrejme veľmi jemný a taký príjemný čaj pripraviť pre deti. Opäť mám jednu dobrú správu pre tých, ktorí chcú piť čaje, samozrejme, či je to zelený čaj alebo úlong. Tieto čaje pochádzajú samozrejme z ďalekej Ázie, či je to Čína, alebo je to Tajvan, alebo je to Japonsko. V týchto krajinách sa nachádza najmenej srdcovo-cievnych ochorení. A tí ľudia pijú od narodenia až po svoju smrť, samozrejme svoj čaj a sa dožívajú veľmi vysokého veku. Ten čaj skutočne pijú od rána do večera, ale pijú ho s mierou. Majú vlastne prípravu, tú viacnálevú prípravu, taký ten kung fu štýl posedenia alebo konzumáte tohto čajíka a tým pádom vlastne ten čaj je fakt veľmi dobrý. Ale vždy platí samozrejme pre všetko, aj pre čaj s mierou. Sú nejaké špeciálne nádoby, ktorých sa musí tento čaj uchovávať a pri príprave nejaké špeciálne kanvičky? No, my tu máme jednu kanvičku, tú na túto, ktorú sme si nechali vyrobiť s mnohými ďalšími pre našu čajovňu dobrých ľudí na Tajvane u špeciálneho umelca, ktorý sa venuje výrobe týchto klasických kanvičiek a sú určené práve na úlongy. Nemusia ale byť, samozrejme, ak si pripravíme úlong v takejto kanvičke, ktorá vznikla na Slovensku, je to rovnako príjemné a krásne, ale pripravujú sa vlastne v takýchto menších kanvičkách s tým, že čaj, ktorý sa dá dovnútra, zalieva sa horúcou vodou, ale nie 100 stupňovou. Necháme teplotu aj pri úlongoch trošku klesnúť. Čím je úlong jemnejšie fermentovaný, tým môže byť nižšia až do 70 stupňov. A keď rozlejeme vlastne čaj do misiek, tak ako my ho tu popíjame, tak môžeme znova zaliať čajové listočky, ak sa nachádzajú v tejto kanvičke, rovnakou vodou a lúhovať ho ešte krátky čas. Takže je to veľmi dobré. Sú rôzne prípravy od rituálnych príprav po jednoduché prípravy úlongov aj v skle, ale príprava v týchto klasických kanvičkách, ktoré pochádzajú z kontinentálnej Číny a na Tajvane sú stále obľúbené, je veľmi tradičná. Takže ja to doplním. V podstate ja mám najradšej priateľskú prípravu čaju, lebo vtedy sa fakt výborne čaj popíja a vlastne pre tých ľudí, ktorí si chcú pripraviť čaj a nevedia, akú teplotu tej vody použiť pri tej príprave. Ja dám veľmi také jednoduché, krátke pravidlo, ktorým sa vlastne dá zorientovať vlastne, akej teplote vody sa dá použije pri príprave čaju. Ten čaj je od zelenej až po čiernu. Takže tá čierna farba znamená vyslovene horúcu vodu, čierny čaj sa používa 100 stupňová voda a čím je tá farba akoby blečia, tá zelená v tom úlongu, tak tým tá teplota je nižšia. Tak začíname na nejakých tých 70, niekedy aj 60 stupňov, keď sme boli u japonských čajov a vlastne keď má ten úlong trošku tmavší, tak nám 80 až 90 stupňov. Takže od zelenej po čiernu, od 70 po 100 stupňov, veľmi jednoduché pravidlo. Čo by ste popriali našim televíznym divákom do nového roku? Veľa vôni, veľa farby, veľa lásky, veľa slnka a veľa dobrého čaju. Čaj je s priateľmi, takže veľa priateľov a veľa voľného času. Na zdravie.